Tu je ten istý obrázok o poľnohospodárskej produkcii, o komunistickom zázraku. A paradox číslo 6 je, že komunistický zázrak v poľnohospodárstve sa nesmie nikto dozvedieť nielen doma, ale ani v zahraničí. Ako podpredseda komunistickej strany Slovenska zodpovedný za zahraničnú politiku som často cestoval do zahraničia a stýkal som sa ľavicovými politikmi, novinármi zo západoeurópskych krajín. Keď som mi ukázal napríklad tento graf o rozvoji poľnohospodárstva na Slovensku za socializmu a kapitalizmu, jednoducho tomu neverili. Povedali, že to je naša propaganda, že oni vedia, že za socializmu nič nefungovalo, až potom musel prísť kapitalizmus a za to socializmus krachol. Toto je výsledok všeobecnej celosvetovej antikomunistickej propagandy a kapitalisti veľmi dobre vedia, prečo to robia.